Takže čaute ľudia, vítajte u môjho ďalšieho videa. Mne sa tak zdá, že je to asi už 8. epizóda zo začiatku. No a dnes máme na pláne ďalší diel z prieskumu okolia. Tak ja sa najem. Vezmem si styky. Vyrobím si 2 meče ironové. Tak, šípy si zoberiem. Luk mám, ale mám iba jeden šíp. Nebudeme potrebovať šípy ani luk. Tak, potrebujeme pec, keďže budeme si musieť upiecť jedlo. Teda, ak chcem lepšie mi je upečené, tak zoberiem si. No tak zoberiem si ešte nejaké to, čo si vytvorím. No 21 by malo, no nie, svedčiť. Tak si zoberiem tieto. Tak, dobre. A teraz si dáme uhlia pre istotu, keby aj torče potrebujeme, aj drevo si vezmeme. Tak, food sme si zobrali, toto máme, toto máme, toto máme. A klumpať. A nejaké bloky, gravel. Dobre, tak a môžeme ísť na... Pozrieme, koľko máme času. Musím cheatovať, ale to nie je ešte také cheatovanie, ako keď si dáte noc. Tak, pretože toto má byť nočná, no nevypadá proste prieskum okolia v noci, zabíjanie všelijakých tých, sem pôjdeme. Musíme nájsť inú cestu, pretože, dobre. Ďalšie kuriatko, ďalšie pierko, super. Nevidel toto ešte. Tam je nejaká stratená jaskyňa. Iba uhlie tu je. Si vyťažíme trošku. Nie moc. Neprešli sme ťaží, ale preskúmať okolie na ďalšie diely. Neviem, ako to bude s dielmi, čo ďalej robiť a také veci podobné. Keď sa mi viete, aké to je. Dobre, ale lepšie bude, ak si učím to kurva, zatiaľ si nevie to naskovám. Ale sekeru som si nezobral. Takže si budem musieť zobrať crafting table. Craftovacú bedničku, alebo ako sa to hovorí. A vyrobíme si sekeru, ktorá je takisto potrebná ako ostatné iné bloky. Najeme sa z toho kuriatka, pokračujeme ďalej v ceste. Cesta putuje, neviem kam, niekam tam, kde sme ešte nikde neboli. Super, ďalšie lano. Hen tam je zombík bognutý. Jo, tento má. Mohol by mi dať niečo z toho, nejaké to bránko. No, určite to zostane za 2 roky.
nerad išiel, pretože snežnej je málo kuriat. Ahoj. No dobre. Dobre, takže vybohol som na neho úplne brutko. Budú zbierať tie kuratá. Si myslím, že ich mám už v inventári. Super. Odkiaľ mám vyšli torče? Dobre je to vidieť. Samozrejme. O nie, o nie, o nie, o nie. Je to v keli ľudia, pretože neviem, kde sa spavnem. Kde nájdem torče. Toto nie je dobrá správa, pretože som tak kde na začiatku, hej, tu nájdem kde začiatok. Ja neviem, prečo sa splánujem hoci kde. Idem podľa torčiek a nájdem svoje veci a pokračujeme ďalej v ceste. Aspoň máme doplnený hangar. Dúfam, že veci mi nezmiznú, pretože tam bolo dosť bohatstva. Ale z takých vecí, ktorých by som nerad stratil. Hej, to je to osvietenie, ale nie, tuším. Dobre. Takže mám ísť po torčkách. Vidíte, aké je to dobré, no keby tak idem bez toho, tak je to v keli. No a mi sa zdá, že aj tuto niekde by to mohlo byť. Tak to nie je ešte asi daleko. Teraz vyhýbame sa príšerom, pretože nemáme žiadne veci, nemáme nič. No už mám 2 hangry preč, pretože šprintujem. A ovečky tu sú. Idem rýchlo, aby ma pavúk nenapadol. Teraz kam dole. No mám tu nejaké popletenie, neviem, kade idem. Tam je torč. Tam je asi posledná torčka, takže moje veci asi už nenájdeme. A je to veľmi zlá správa. Bohužiaľ je smutné. A máme jablko. Aha, počkaj. Moment. Super, dobrý si. Mám ťa rád. Po česky povedaný sičák. Tu som vôbec nebol. Znova som zomrel. Dokonca toto bude možno až na 3 diely, pretože tam mám domov. Dobre. Nemal som si robiť 3 cesty z torčiek, preboha. To je úplná blbosť. Vidíte, nerobte si nikdy z 3 torčiek toto cestu, pretože nenájdete cestu späť, alebo nemôžete nájsť svoje veci. Som bol druhýkrát zabitý, takže som čistý pán, ako vidíte. Dobre, radšej idem vrchom. Ne, nebudem znovu nájsť, keď nie, tak to zmizneme. Aha, tak nič.
odtiaľ nás netrafí, takže v pohode. Tak, podľa torčiek musíme ísť teraz. A nič nás nemôže zastaviť, lebo ideme v plnej rýchlosti. A sme rýchlostne nasadení. Tam cez vodu ideme. Tá voda nás zastavila, aj to iba na chvíľečku, poď. Tak to som išiel aj minule. Takže neviem, kam sa dostaneme. Bolo by mi ľúto, keby nenájdem tie svoje veci. Pretože tam bolo kura, bolo tam úplne všetko. No je teda pec, iron a tieto blbosti. Spider nehaj ma. Som ticho, prepáčte, ale nemám na to slovo, proste som úplne stratený, nemám žiadnu nádej, nemám úplne nič. Dom nájdem bez problémov, ale tie veci nenájdem už nikdy. Takže náš diel sme absolútne posrali. No dobre, zabývanie je to úplne už jedno. No ale dom nechcem stratiť. Takže ideme domov teda. Ale ani tu pec nemôžem nájsť s tým crafting table. Nič. Neviem, kde som zablúdil s tými torčkami. O to je vidieť z diaľky, že je to osvietené proste to. Nie, že by... To je úplne v keli toto. Super. Akože fakt dobrý si mi strom. On je creeper. Si úplne superový. Teraz kade. Počkajte. Možno, že je to to, čo sme hľadali. Nie, je to cesta domov. Choďte do keľu všetci. No počkaj, ja tu musím ešte prejsť. Pretože mi to nejde do hlavy. Aby sme strátili proste veci. Aha, dobre, mám to. Hej, takže to sme išli. Tu je tá pec s tým craftingom. Dúfam, že tam tie veci budú, prosím. Tu no tak, kde hore boli tie veci. No neviem. Dobre, ešte
ešte jedna torčka, ešte ďalšia. Ešte tamto je jedna. Dobre, veci mám, ľudia. Veci sme našli. Prepáčte mi, že som dlho hľadal veci, ale môžete to pochopiť, že sami vidíte, že som ich stratila, že som si nejak nevymýšľal. Nechcel som to strihať a ja nechcem ani zomrieť. Preto sa ponáhľam domov. Život dobí sa mi. Nedobije sa mi dokiaľ sa tuším až dokonca nedoknú, neviem. Keby zomriem pri dome, je to ešte dobré. Fúha, dobré veci mám. Viem presne podľa plánu, presne podľa toho, ako som prišiel, tak aj odídem. No dobre. Aspoň, že som to našiel, teraz zase neviem, kde je. Pozrite sa, koľko natáčam. Dobre, ja už budem končiť. A v ďalšom dieli, teda nájdem tie veci, no a v ďalšom dieli, teda tretí, bohužiaľ tretí, nájdeme nejaké to jedlo a pôjdeme na nejaký ten enchanting, takže čaute.